Ona bola v takom trošku štýle tej novej vlny, také biele reggae to bolo. A ja som ju robil tak inštinktívne, možno preto aj tak vyzerá. Ja dodnes nechápem, prečo bola úspešná. Pretože je taká zliepanina tam, totiž to ide podklad dvakrát pomalšie než spev. Alebo ak chceš, tak spev ide dvakrát rýchlejšie než hudba. Že tam ide tam. Hej, ide takto sa to valí pomaly. A do toho chodí v modrom plášti, smiešne modro vyzerá. Čiže tam to frazovanie, ak sú tu štvrtinové noty, tak spev sú osminové. Ta-ta-ta-ta-ta-tam. Double time sa tomu hovorí. A to bolo zvláštne, že zrazu, prečo tak? Tak to vyšlo proste. Hej, a ten refrén, jak som hovoril, ten je slovanský. Profesor Indigo, na čo vy zložitý? To je ľudovka. Len sa to nesmie povedať. Teraz som to povedal, prepáčte. Spadne z oblakov, že treba byť praktický, myslieť automaticky, utopený v poučkách. Profesor